ovocie, aby ste žili, ako sa patrí, vzhľadom na Pána a páčili sa mu vo všetkom tým, že budete prinášať ovocie všetkých dobrých skutkov a rásť v poznaní Boha. List Kolosanom 1.10. Keď sa hovorí o ovoci, väčšinou myslíme na to, že je chutné a zdravé. Ale čo je vlastne ovocie? Ovocie vzniká z kvetu, rastliny a funguje ako akýsi nositeľ semienok. Ovocie pokrýva semienka a chráni ich, kým nebudú pripravené na to, aby z nich vyrástla nová rastlina. Pri slove ovocie si asi predstavíš tie druhy, ktoré rastú na stromoch. A o väčšine ovocia, vrátane jablk, pomarančov a broskín, to naozaj platí. Existujú však aj také druhy ovocia, ako je hrozno, jahody či maliny, ktoré rastú na kríkoch alebo nízkych rastlinách. A potom je tu ešte ovocie, ktoré rastie v tvojom živote. Isté, nie je to ovocie, ktoré by sa dalo jesť, pretože vyrastá z tvojho srdca. Ak v srdci nemáš Ježišovu lásku, vyrastie z neho zlé ovocie, akým je hnev, sebectvo a nenávisť. Ale ak máš srdce plné Ježišovej lásky, bude aj ovocie vyrastajúce z tvojho srdca dobré. O tomto ovoci, ktoré tiež nazývame ovocím ducha, sa píše v liste Galatianom 5:22-23. Toto ovocie sa navonok prejavuje dobrými skutkami. Ako zistíš, či prinášaš dobré ovocie? Polož si tieto otázky. Pomohol som dnes niekomu? Podobám sa dnes na Ježiša o niečo viac ako včera? Pomáham iným, aby sa podobali na Ježiša? Ak si odpovedal áno, tak prinášaš výborné ovocie. Na záver prečítam modlitbu. Pane, naplň moje srdce Ježišovou láskou, aby bol môj život plný dobrého ovocia. Amen. Amen. Svou vlídnou lásku dej nám, ó Pane náš, ať sme tvůj zástup, při nám, ó Pane náš, ať líp se dýchá, dej nám, ó Pane náš, ať mocná pýcha nedusí život náš. Ty, kdo říkal, že nejsi, nejvíc si, co lhali nám, proto vyslyš mé prosby, navzdor mým pochybám.
když dnes málo věřím, neumím Otče náš, dojdu-li ke tvým dveřím, otevři, Pane náš, svou vlídnou lásku, dej nám, o Pane náš, ať jsme tvůj zástup, při nám, o Pane náš, ať líp se dýchá, dej nám, o Pane náš, ať mocná pýcha nedusí život náš, dej, ať můžem všechno zpívat, dej, ať můžem všechno říct, ať se můžem rovně dívat a neděsí nás nic, ať je naše voda čistá a taky naše svědomí a o všem, co se chystá, ať víme také my svou vlídnou lásku, dej nám, o Pane náš, ať jsme tvůj zástup, při nám, o Pane náš, ať líp se dýchá, dej nám, o Pane náš, ať mocná pýcha nedusí život náš. Zbav nás, Bože, hříchu bázně, zbav nás hanby močení, další zkoušky, další strázně, ať nám už duše nezmění. Dej nám štěstí, dej nám krásu, a taky pláč nám dej, jen tou hrůzou temných časů už nás víc netrestej. Svou vlídnou lásku dej nám, o Pane náš, ať jsme tvůj zástup, při nám, o Pane náš, ať líp se dýchá, dej nám, o Pane náš, ať mocná pýcha nedusí život náš, ať mocná pýcha nedusí život náš. It's a pleasure to be with you. Som veľmi rád, že som s vami. I want to thank you for the hospitality and allowing us to be here again. Ďakujeme za vašu pohostinnosť, za to, že ste nás tu opäť privítali, že tu môžeme byť. I don't know about how you feel this season. Neviem, ako sa vy cítite v túto dobu. But there have been several triggers that have reminded me of a nickname that I received. Ale bolo niekoľko podnetov, ktoré mi pripomenuli jednu prezývku, ktorú som dostal. Keep it a secret because nicknames can have all kinds of connotations. Radšej si to nechajte pre seba, lebo rôzne prezývky majú rôzne významy.
I've never told my wife about this nickname that I received, so keep it a secret so she doesn't know. Nikdy to nepovedal manželke, aké mal prezývku, takže si to máte nechať pre seba, nepovedať jej to. It's of course dangerous to talk about a nickname in my wife's home church. Ťažko hovoriť o prezývkach vo zbore, kde moja žena vyrastla. Sooner or later she'll hear about it. Skôr alebo neskôr tom bude počuť. The nickname I received needs a little bit of context. Táto prezývka, ktorú som dostal, potrebuje trošku kontext. I had just started college. Začínal som akurát vysokú školu. And played soccer, injured myself on the first day of school. Hral som futbal a som mal zranenie hneď prvý deň školy. Had to have a surgery and was limping for about half a year with crutches. Musel som ísť na operáciu a mal som minimálne pol roka, čo som mal rôzne cvičenia, musel som chodiť o barlách. Not the best way to start college. Nie je najlepší spôsob, ako začať školu. University. And a foggy morning, a v jedno ráno, také hmlisté ráno, all my Hebrew teacher could hear, všetko, čo môj učiteľ hebrejčiny mohol počuť, was the irregular thumping of me coming down with my crutches to the cafeteria. Počul, ako pomalinky sa pohupuje, ako s tými barličkami pochoduje do kaviarne, ktorú tam mali na škole. Dum, dum. You can imagine that. Mm-hmm. And he could not see what was happening. A nevedel, čo sa deje, nič nevidel. The fog was so heavy. Bola veľmi hustá hmla. And when he did see me, he said, Ahab. A keď ma videl, tak zavolal Ahab. Now this is not the biblical Ahab. Toto nie je ten biblický Ahab. This is Captain Ahab. Kapitán Ahab. Any of you know of Captain Ahab? White yes, yeah. Exactly. The story of Moby Dick. Moby Dick, že je to príbeh o Moby Dickovi. The story of Moby Dick is that of a captain who has lost his leg and pursues this mythical white whale in the oceans. And most of his crew dies, and he himself dies, trying to capture this white whale that stole his leg. Takže ten príbeh je o tom, ako tento kapitán hľadá a chce polovať na bielu veľrybu a v tomto boji on vlastne stratil skoro celú posádku a vlastne je to ten príbeh o tom, ako hľadá túto bielu veľrybu, ktorá mu it took his leg. It took his leg, yes. The whale took his leg in a previous expedition and now he comes and wants to act revenge. Takže teraz predtým mu tá veľryba mu zobrala alebo odkusla nohu a teraz sa snaží sa pomstiť. It's a dark novel of creatures dying of the whaling industry. Je to smutný, taký tmavý príbeh o tom, ako veľryby zomierajú v rybárskom priemysle. It's a dark story of waves and catastrophes and ships and dark lit rooms and fog. Je to tmavý, taký temný príbeh o tom, ako veľryby sa strácajú a tak ďalej. And that was the nickname that I received. Takže to bola moja prezývka. Walking through the fog. But in many ways, it feels like Earth's history is one of fog and of a life that is dark and complicated. Ale zdá sa, že ako keby naša Zem a príbeh celého sveta a naša história bola o temnote a o hmle, v ktorej sa pohybujeme. And in many ways, the whole aspect of the whaling industry, which is the biggest part of the story, a ten aspekt ohľadom toho rybárskeho priemyslu, v ktorom sa poluje na veľryby, is the search for light. Ten podton toho príbehu je v tom, že sa ľudia hľadajú svetlo. People needed to light their homes. That's why whales were killed close to extinction. Ľudia potrebovali svetlo a preto polovali na veľryby. The blubber was used as oil for candles and for light. Lebo ten tuk z veľryb používali pálili to ako zdroj svetla. To používali. It wasn't until petroleum came along that we found better ways of accessing light source.
Takže až kým sme nemali potom petrolum, tak dovtedy používali tento tuk z rýb a hlavne z veľrýb na to, aby vedeli svietiť doma. Before that we burned whales for light. Predtým sme museli páliť tuk veľrýb, aby sme mohli svietiť. That was the best thing we had. To bola najlepšia vec, ktorú ľudia mali dovtedy. It was smelly. Muselo to smrdieť. It covered the ceilings in soot and ash. A zrejme to pokrývalo tie plafóny s popolom alebo s takou tmavou sadzou. Even petroleum later, though better, is not what we have today. Aj keď neskôr prišlo petrolom, nie je to také dobré ako to, čo máme teraz. How often do we think about how precious light is when we flip a light switch? Ako často uvažujeme nad tým, aké je super, že máme elektrínu, že máme svetlo, jednoducho stlačíme vypínač a je to tu. Light, Svetlo. Instantaneous. Hneď máme Smoke svetlo. free, odor free. Nemáme žiadny dym, nemáme žiadny smrad z toho. Most of accidents in the Middle Ages were due to candles that were tossed over and illuminated and burned down entire cities. Že väčšinou v stredoveku najviac príhod a nehôd sa stalo s tým, že ľudia nedali pozor na sviečky a sviečky spálili domy alebo poškodili mesta. Takže dnes nemáme až taký hazard. How precious light is. Aké je výnimočné mať svetlo, aké je to dobre mať svetlo. It wasn't always that way. Nebolo to vždy tak. In fact, light is the essence for the ancient world. Svetlo bolo tiež esenciou, bolo niečím základným pre staroveký svet. The gods in the universe and in the skies were always the gods of light, of sun, of... Keď premýšľame nad tými božstvami, nad vesmírom, to, čo pre ľudí malo najväčšiu hodnotu a tí najvyšší bohovia boli vždycky bohovia svetla, bohovia slnka. The sun god Ra in the Egyptian pantheon. V egyptskom panteóne máme boha Ra, ktorý bol bohom svetla. Or the god of lightning, Zeus, in the Greek mythology. Alebo v gréckej mytológii máme Zeusa, ktorý bol bohom bleskov. Who controls light? That person must be the chief deity. Ten, kto kontroloval svetlo, musí byť vrcholom tých božstiev. Darkness and light. Tma a svetlo. Life is dark, but the gods bring light. Život je tmavý, ale bohovia prinášajú svetlo. It doesn't surprise me that Scripture also uses the imagery of light. Preto ma neprekvapuje, že Biblia takisto používa svetlo, používa tento obraz svetla. And so the passage I want to look at today is taken from John chapter 8. A ten úsek, na ktorý sa chcem dnes pozrieť, je z Evanjelia Jána, 7. kapitoly. Because stronger than any of the deities in the ancient world, Jesus proclaims, I am the light. Pretože viac ako tie božstvá zo staroveku, Pán Ježiš prichádza a hovorí, ja som svetlo. And that's what I want to explore with you today, what it means that Jesus says, I am the light. Preto chcem s vami dneska skúmať, čo to znamená, keď Ježiš hovorí, ja som svetlo. There's three parts that I want to look at today. Pozrieme sa na 3 časti. Jesus shines into our world. Ježiš svieti do nášho sveta. And then I want to apply that a little more personally. Jesus shines into our lives. A potom chcem si pripomenúť tú aplikáciu, že Ježiš svieti, prináša svetlo do našich životov. And then Jesus shines through our lives. A Pán Ježiš svieti alebo prináša svetlo cez nás k druhým ľuďom. But to understand what Jesus was talking about when he said, I am the light, we need to understand a little bit about what's happening in John. Aby sme porozumeli, keď Ježiš hovorí, ja som svetlo, tak sa pozrieme do Evanjelia Jána, aby sme pochopili ten kontext. You have probably already recognized that John talks and lets Jesus talk in a series of 7 I am sayings. Možno ste si všimli, že v Evanjeliu Jána máme 7 vyjadrení, kedy Ježiš hovorí, ja som niečo. These 7 are unique expressions, in Greek even stronger, and you might understand that from Slovak grammar.
V gréčtine je to ešte výraznejšie a možno to bude podobné našej slovenskej gramatike. Because you don't need a pronoun to facilitate the subject of a clause. The same is true of Greek. Že nepotrebujeme zámeno, aby sme... Say just without the grammar stuff. You can say it without I. You can just say am. OK. Takže môžeme povedať som svetlo. Nepotrebujeme zámeno na to ja som. But Jesus here says ja som. I am. Okay. And this is very emphatic in the Greek. Takže tým dáva prízvuk na to, hovorí ja som. Svetlo to je veľmi zaujímavý jav aj v gréčtine. It's a reminder to the very famous exchange that Moses had with the burning bush. Who are you? I am who I am. Je to veľmi podobné tomu, keď Mojžiš sa stretol s Pánom Bohom pri tom ohnivom kri a tam sa ho pýta Mojžiš a hovorí, kto si? A Pán Boh odpovedá, ja som. If that seems cryptic, I am who I am, it is. Ja som, ktorý som. And it isn't until Jesus comes that some of that is unraveled. What does it mean that I am who I am? A je to kryptické, to ja som, ktorý som. A vlastne trvá to až do doby Pána Ježiša, kedy odhalujeme, čo to vlastne znamená. And this I am is now explained in 7 parables or stories in the book of John. Toto ja som je Ján v 7. kapitole, alebo v Jánovom evanjeliu sa s tým stretáme v 7 odtieňoch, alebo je tam 7 rôznych odsekov, ktoré sa tomu venujú. The 7 references are I am the bread of life. Ja som chlieb života. The second is I am the light of the world. Ja som svetlo sveta. The third one is I am the gate. Ja som dvere. The fourth one is I am the good shepherd. Ja som dobrý pastier. The fifth one is I am the resurrection and the life. Ja som vzkriesenie a život. The sixth one is I am the way, the truth and the life. Šieste, ja som cesta, pravda i život. And the seventh one is I am the vine. A poslednej hovorí, ja som vinič. All of these appear once, each in their own context. When Jesus talks about the breaking of the bread and the feeding of the 5,000, he says, I am that bread. Každý z týchto ja som sa objavuje jedenkrát v určitom kontexte. Napríklad, keď láme chlieb, hovorí, ja som chlieb života. When he talks about the vine and the pruning and the cutting of it in John 15, he says, I am the vine. Keď hovorí o tú podobenstvo o viniči, tak hovorí, ja som vinič. Of all those 7, the second one is the most influential because it appears throughout the story of John. Takže z týchto 7 je najviac významné to ja som svetlo sveta, pretože sa objavuje na viacerých miestach v celom evanjeliu Jána. So that's what I want to look at. I am the light of the world. Takže na toto sa pozrieme spolu. Where it occurs here in John chapter 8 is a very peculiar story. In John chapter 8. Takže v 8. kapitole je to na zaujímavom mieste. Môžeme si otvoriť Ján 8. kapitola. John 8. John chapter 8. I am the light of the world. Which verse? Verse 12. 12. Takže 12, verš 12. Okay, potom k nej Ježiš znova prehovoril. Ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Twice the reference is here to light that illuminates the world. Máme tu dvakrát referenciu na svetlo, ktoré osviecuje svet. Jesus shines into our world. Ježiš svieti do nášho sveta. The darkness makes way for light. A tma ustupuje k tomuto svetlu. The moment that Jesus says this, there's actually a lot more context to it. K tomuto máme väčší kontext. In chapter 7, Jesus has visited the Jewish festival of the booths, of tabernacles. Keď sa pozrieme do Jána 7. kapitoly, tak vidíme tam, že Ježiš sa zúčastnil na slávnosti stánkov.
Chapters 7 to beginning of chapter 10 are all that story of Jesus being in Jerusalem for this special festival. A od 7. až po 10. kapitolu máme príbeh o tom, ako Ježiš sa zúčastňuje v Jeruzaleme na tejto slávnosti stánkov, čo Židia slávili. We almost have a day-to-day rundown of what's happening at this festival. Máme tu veľmi podrobne popísané, čo sa dialo počas tohto sviatku. This festival of booths, or Sukkot in Hebrew, tento sviatok slávnosti stánkov, tiež sa volal Sukkot v hebrejčine, was the conclusion of the year. Bol na záver roka. It was the last of the 3 big pilgrimage feasts. Bol to posledný z ich sviatkov. It concluded the calendar of the Jewish calendar. Vlastne uzavrel ten židovský kalendár toho roku. Just before, there are 3 that almost work into each other, 3 festivals: the Festival of Trumpets, the Day of Atonement, and then finally the conclusion is the Festival of Booths. Takže tie 3 nejak spolu súviseli. Máme tam sviatok trúb, potom máme zmierenia a posledný bol tento sviatok slávnosti stánkov. The Day of Atonement has been a very somber and reflective moment of thinking about one's sins and admitting them. Deň zmierenia bol veľmi taký, bol to sviatok, kedy ľudia si vstupovali do svedomia, bolo to zamerané na očistenie, bolo to také... There's judgment and there is reflection and recognition of sin. Premýšľajú nad svojimi hriechmi, je to deň očistenia. But as the Day of Atonement closes, we enter into the Festival of the Booths, which is a celebratory event. Ale ako náhle prejdeme z tohto sviatku, toho dňa zmierenia, tak prichádzame do tohto veselého, radostného sviatku. It's a joyous occasion. Je to veselá udalosť. It's filled with singing and celebrations and joy. Je to sviatok, ktorý je naplnený spievaním, radosťou, oslavami. Music is struck up. Hudba hrá všade. People remember we were saved. Ľudia si pripomínajú, že boli zachránení. We have been brought out of the Exodus. We used to live in tents, and so now we live for a week in tents to remember how God led us out of Egypt. My sme boli, Pán Boh nás vyslobodil z Egypta a tam sme žili v stánkoch. Oni počas tohto sviatku stánkov žili 1 týždeň takisto opäť v stánkoch, aby si pripomenuli Exodus. Celebration of salvation. Je to oslava záchrany. The darkness is making way for new light. A tma ustupuje a dáva priestor svetlu. Slavery is gone, freedom is here. Otroctvo je preč a teraz prichádza sloboda. On the last day of this 7-day festival, na posledný deň tohto festivalu, there are 2 major events that happen, one during the day and one during the night. Sú dve veľké udalosti, jedna z nich sa odohrá počas dňa a jedna večer. During the day, there's a celebration of how God gave water to the people on their journey in the Exodus. A počas dňa oslavujú, ako Pán Boh, alebo pripomínajú si, ako Pán Boh im dal vodu počas toho, ako putovali na púšti. The whole city of Jerusalem would go to the bottom of the mountain of Jerusalem, at the bottom of the city. Všetci ľudia z toho mesta by išli na dole, do údolia Jeruzalema, collect water from the pool of Shiloh, which was the only source of water in the ancient times in the city. Tam zobrali vodu z toho jazera Siloa. And in a golden pitcher, the priests would carry some precious water back up through the whole city to the top of the mountain where the temple is. A cez vlastne túto vodu nabrali do zlatej nádoby a cez celé mesto to kňaz niesol až hore na kopec na vrch Jeruzalema, kde stála svetiňa. God, we thank you that you have provided water in the desert and provide us with life today. A tam bola ďakovná modlitba za to, že Pán Boh im dal vodu, že ich zachránil. Jesus makes reference to this just in the verses before our passage when he says, on the last day of the feast, that great day, Jesus stood up and cried out, if anyone thirsts, let him come to me and drink. A Pán Ježiš hovorí v tejto súvislosti ten verš,
Ak niekto je smedný, nech príde ku mne a ja mu dám vodu života. That was the day event. If you thirst, I am the living water. Toto bola udalosť, ktorá sa odohrala počas dňa. Voda. Keď niekto je smedný, príďte ku mne, ja vám dám vodu života. Then the night appears, and the Israelites remember that pillar of fire that guided them out of Egypt. A prichádza večer a ľudia si pripomínajú, ako Pán Boh ich chránil v noci tým stĺpom svetla a ohňa. To celebrate that, 4 humongous menorahs were set up in the court for the women in the temple. A aby to na oslavu a na pripomenutie tejto udalosti 4 menorahs, the candle stand. Aha. Takže postavili veľké 4 svietniky. Where were they? In the court of the women in the temple compound. Okay. Takže v tom chráme mali 4 veľké svietniky v oblasti, kde sa zdržiavali ženy. Huge bowls were erected that could contain hundreds of liters of oil. Mali obrovské nádoby, 4 veľké nádoby, ktoré mali stovky litrov oleja, aby mohli tieto svietniky zapáliť a nechať ich svietiť celú noc. On long ladders, priests would ascend to the top of this menorah, overlooking the entire region, and they would put these bowls full of hundreds of liters of oil on top of this menorah. They hang them up? They set them on this menorah, this candle stand. OK, takže oni tieto nádoby potom dali na tieto obrovské svietniky, ich poukladali z vrchu. The wick had to be so big that priests used old garments, old robes as a wick. Že boli tak obrovské, že ten knôt tých sviecí, toho svietnika bolo zošulané oblečenie od tých kňazov, že to bolo taký obrovský ten knôt bol. And in a huge celebration they would light these 4 menorahs, each with 7 lights on them, 28 lights, illuminating the entire city. A vlastne keď to zapálili, týchto 7x4, takže 28 týchto veľkých nádob s olejom, tie boli položené na tých svietnikoch, tak to vysvietilo celé mesto. Light. This reflected off of the white limestone of the city walls of Jerusalem. A sa to odrážalo od tých mramorových stien Jeruzalema. The people would sing and celebrate. A ľudia spievali a oslavovali. The opening psalm that we heard was the song that they would sing in praise. A tá úvodná pieseň bola pieseň chvál a oslav. The Lord is my light and my salvation. To bolo z toho Žalmu 27, čo sme čítali. Boh je mojím svetlom a mojou záchranou. Well, here's just that one verse. Okay. Into this enormous spectacle that would go on the entire night. Takže to bola obrovská, úžasná udalosť, ktorá vlastne trvala celú noc. Josephus, the historian, tells us there would not be a single dark corner in any of the alleyways or houses in Jerusalem. So big was the light. Historik Jozefus nám hovorí, že nebolo vlastne v Jeruzaleme žiadne miesto, ktoré by nebolo osvetlené. Into this, Jesus says, I am the light. A do tohto si predstavte ten obraz a Pán Ježiš do toho hovorí, ja som svetlo. This bonfire that you see, I am this light. Predstavte toto také, ako to bolo rozsvietené, ako ohnisko veľké všade a Pán Ježiš prichádza a hovorí, ja som svetlo. The pillar of fire that you are remembering with this festival, that is, I was that pillar of fire. Ten stĺp ohňa, ktorý ste mali, keď ste vychádzali z Egypta, ja som bol tým svetlom. The salvation that you celebrate of the Exodus, that is what I created. Tú záchranu, ktorú si pripomínate pri odchode z Egypta, ja som súčasťou toho, ja som to vytvoril. But even more than that, I want to do that in your life again today. Ale viac ako to, ja chcem byť týmto svetlom pre vás v vašom živote dnes. Jesus says something unique in this I am the light. He says, follow the light. A Ježiš pokračuje ďalej, hovorí, ja som svetla, nasleduj toto svetlo. He doesn't say accept the light. Hovorí, príjmi svetlo. He doesn't say receive the light.
nehovorí príjmi svetlo, or even live in the light. He says, follow the light. ani nie, že žij v svetle, ale nasleduj toto svetlo. This is not a static light, this is a dynamic light. Nie je statické svetlo, je to dynamické, je to pohybujúce sa svetlo. It's a moving light. Hýbe nás. It's a light that brings you into a new place. Svetlo, ktoré nás prinesie na nové miesto. It's a place, it's a transformative light. Je to svetlo, ktoré nás mení. It takes you from a bad place to a good place. Svetlo, ktoré nás zoberie zo zlého bodu života a prinesie nás do lepšieho. It takes you from slavery into salvation. Svetlo, ktoré nás odvádza alebo vynáša nás z otroctva a prináša nás do slobody. It is the fire that protects you from the Egyptian armies that are coming to enact revenge on you. Je to svetlo, ktoré nás chráni pred egyptským faraónom a pred jeho vojakmi, ktorí nás prišli zničiť. I am that light. Ja som toto svetlo. Follow my light. Nasleduj moje svetlo. Into the darkness of your experience. Do temnoty našej skúsenosti, nášho života. Follow the light. Pán Ježiš hovorí, nasleduj toto svetlo. It's a hopeful message. Je to posolstvo nádeje. It's a bit complicated because in Greek there are no prepositions. Je to trošku zložité, v gréčtine nie sú predložky. And the question is, should it be translated the light of the world, meaning belonging to the world? A nevieme niekedy preložiť, či Pán Ježiš hovorí, že je svetlom, ktoré je zo sveta. Or should it be the light for the world? Alebo svetlo pre svet. Jesus for the world. Ježiš ako svetlo pre svet. John has a habit of allowing multiple views and allowing multiple views of this, and so probably both is correct. A tak ako Jan píše, zdá sa, že obidve varianty sú možné. Ako svetlo sveta a svetlo pre svet. Both Jesus in the world and Jesus for the world. Ako Ježiš vo svete a Ježiš pre svet. But John has already woven into the story another allusion, not just the Exodus story. The reference to light is much earlier than that. Ján do tohto príbehu ešte vniesol jednu dimenziu, jeden príbeh. In chapter 1, right in the opening lines of the gospel. V prvej kapitole, hneď na začiatku, John has spoken about the Word that became flesh. Ján hovorí o slove, ktoré sa stalo ktoré bolo u Boha, a to slovo bol Boh, a ktoré sa stalo telom. It is a very memorable thing because it is a reference back to creation. Je to veľmi zaujímavé, veľmi si to môžeme zapamätať dobre, pretože sa to vzťahuje na stvorenie sveta. Everything has been created through the Word. Všetko bolo stvorené alebo vytvorené cez toto slovo. But within two lines it switches from Word, the Logos, to the light. Ale mení sa to tu na to v rámci dvoch vied. Sa to zmení zo slova na svetlo. In verse 3, all things were made through him, and he was the light of men. Máme 3. a 4. verš. Ním vzniklo všetko a bez neho nevzniklo nič z toho, čo jestvuje. 4. verš. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. Light is not just salvation, it's also creation. Svetlo nie je len symbolom záchrany, je to tiež symbol stvorenia. Here John is referencing the creation of the world. And there was light. Jan spája symbol svetla so stvorením. God creates light. God is the light. Pán Boh stvorí svetlo. Pán Boh je svetlo. But John immediately connects this with the interesting concept of the incarnation. The light shines into the darkness and the light came into our darkness. Ján to tiež spája s vtelením Pána Ježiša. Svetlo, ktoré svietilo v tme a od Boha bol poslaný človek. Which one is the worst? Verse 5 and 6. A to svetlo v tme svieti, ale tma ho nepohltila.
Od Boha bol poslaný človek, volal sa Ján a tak ďalej. Čiže spája to with creation and with incarnation. Those two concepts are combined. John skips nice birth narratives of the Christmas story. Ján zaujímavo sa vo svojom evanjeliu nepíše veľmi o narodení pána Ježiša, ako máme zachytené v iných evanjeliách o Betleheme. No shepherds. Nemáme žiadnych pastierov. No wise men. Nemáme príbeh o mudrcoch. No baby in the manger. Žiadne bábätko v jasličkách. No, the light. The eternal light that has come. Heaven on earth. Zameriava sa na to svetlo, ktoré prišlo z neba, svetlo, ktoré prišlo na zem. Jesus comes into our darkness. Ježiš prichádza do našej tmy. On je tým svetlom. Heaven is now on earth. Nebo je teraz na zemi. God with us. Boh s nami. The light among us. Svetlo medzi nami. The light that Jesus references, I am the light, is this light. The light of creation, the light of incarnation, and the light of the Exodus. Svetlo, Pán Ježiš je svetlom, svetlo, ktoré pripomína stvorenie, svetlo, ktoré pripomína vtelenie Ježiša, svetlo, ktoré pripomína záchranu, Exodus. But there's two more dimensions that look forward. We've looked backwards now, but there's also a forward dimension that comes in the Old Testament scriptures. A máme tu tiež dimenziu, ktorá sa pozerá do budúcna. Tie, čo sme spomínali, boli do minulosti, teraz je na dve dimenzie, ktoré sa týkajú budúcnosti. Zechariah has talked about the festival of booths and how God will use that as a way to bring judgment on the earth, an eschatological dimension. Zachariáš sa zaoberá otázkou, teda pripomína si tento sviatok stánkov a hovorí o dobe konca, o judgment. Súdenie. There is a new heaven, a new earth, a new dimension. Light will pierce again into our future when the Messiah comes. Takže hovorí o tom, že bude nová zem, nové nebo a nová zem a light will appear. When the Messiah comes. A svetlo znova nastane, keď príde Ježiš druhýkrát. Light encompasses, the image of light is used throughout Scripture for all the major events of salvation history. Takže ten symbol svetla sa používa vlastne počas celej Biblie, je to obraz záchrany do All of minulosti, do this budúcna. comes together and Jesus is saying, I am the light of the world. Všetko sa spolu spája v tom slove, ktoré Pán Ježiš hovorí, ja som svetlo. If you think that is too abstract, ak si myslíme, že je to príliš abstraktné, I will invite you to look at the next passage in John when Jesus talks about being the light. Pán Ježiš hovorí v evanjeliu Jána o tom, že on je svetlom. Jesus repeats the I am saying for the second time, I am the light, in chapter 9 verse 3. V 9. kapitole vo verši 3 I am the light v 3. once verši more. hovorí Ježiš odpovedal, ani on, ani jeho rodičia nezrešil, ale stalo sa preto, aby sa v ňom zjavili Božie skutky. 9 verse 3 to 5. I am the light of the world. My musíme konať skutky toho, ktorý ma poslal, dokiaľ je deň. Prichádza noc, keď nik nemôže pracovať. A 5. verš hovorí, kým som na svete, som svetlo sveta. This is the Sabbath after the festival of the booths. Táto udalosť sa odohrala týždeň po ich sviatku stánkov. Jesus is still in Jerusalem. Ježiš je stále v Jeruzaleme. The abstract ideas are now being made practical in the story of a blind man. A tie abstraktné myšlienky, ktoré im hovoril počas toho festivalu, teraz sa skonkretizujú v tomto jeho skutku, kedy pomáha slepému mužovi. There's a blind man in Jerusalem. V Jeruzaleme máme tu jedného slepého muža. He has never seen any light. He has not had an accident. He was born blind from birth. Nikdy v živote nevidel svetlo, od malička, od narodenia bol slepým. And Jesus sees this man A Ježiš ho vidí and pronounces that the glory of God will be revealed to him. a prehlasuje, že
v mene Božom chce, aby bol tento človek And Jesus does something very peculiar. He spits on the ground and then he puts the dirt mixture on the person's eyes and says, "Go to the pool of Siloam." A tu poznáte ten príbeh, že Pán Ježiš naplul na zem, urobil zo sliny blato, potrel mu oči a povedal mu, aby sa išiel umyť v rybníku Siloe. This is the same place that we got the thirsty, and if you're thirsty, I am the living water. Takže opäť sa to týka toho rybníka Siloe, kde sme predtým hovorili o tom, že tam tú vodu brali. Go wash yourself there. Hovorí Ježiš mu, choď sa umyť v rybníku Siloe. And there the man washes himself and receives sight. He can see again. He receives light. A tento človek sa tam ide umyť a odrazu môže vidieť prvýkrát, kedy vníma svetlo. The water and the light, the two imageries come together once more and they make a very practical difference in the life of a man. Ten obraz vody a svetla znova prichádza dohromady, sa spájajú v tomto príbehu a majú veľmi praktický význam. Tento človek vidí. This changes his life dramatically. A mení to jeho život. In the story, it produces a lot of problems because the Pharisees don't believe him, but in practical ways, he is now a normal member of society again. Že v tom príbehu sú tam aj, máme tam tie problematické časti, kedy farizei tomu neveria, ale pre tohoto muža je to, mení to jeho život, pretože sa stáva normálnym, zapadá do spoločnosti, teraz môže vidieť. He can shed his anxiety, his fears. Nemusí mať už strach, nemusí sa báť. He no longer lives under what people consider to be the curse of God. Nemusí žiť v takom rozpoložení, že si ľudia o ňom myslia, že je Pán Boh na ňo zanevral. For this blind man, the water for thirst is also the healing water. Takže tá voda zo Siloe, ktorá uhasí smäd, je takisto vodou živou, ktorá prináša život. The light that guides the way, the pillar of light, is also the light of sight. A ten stĺp ohňa, ktorý svietil Izraelitom, sa stáva teraz aj ten obraz tohto ohňa a svetla sa spája, teraz pomáha tomuto človeku. The light of creation is also the light of recreation. A svetlo, ktoré sa spája so stvorením, je tiež svetlo, ktoré uzdravuje, ktoré obnovuje. I am the light. Ja som svetlo. It changes a person's life. Svetlo, ktoré mení život človeka. And that man becomes a vessel to whom the religious leaders, his family, the entire city of Jerusalem get to see the light of Jesus. A tento človek sa stáva zdrojom, ale nie zdrojom svetla, ale stáva sa príkladom toho svetla a ľudia môžu cez neho vidieť Pána Boha, môžu pochopiť toto svetlo. Jesus shines into our lives, into our world. A Ježiš svieti prináša svetlo do nášho života, do sveta. There's one other story that connects the light. We'll see that again in John chapter 12, the last time that we have this reference to light. Ešte jeden príbeh podobný v Jánovi 12. kapitole. Jesus is about to begin the foot washing. That's the only thing left, the foot washing and the cross. Tam máme príbeh o tom, ako Ježiš umýva nohy učeníkom. And one more time he talks about the light that will be amongst you. A hovorí tam ešte jedenkrát, pripomína tento obraz svetla. Lazarus Svetlo, ktoré je medzi nimi. Lazarus has just been resurrected. V tejto kapitole hovorí sa o tom, ako Lázar bol vzkriesený. And the cross is before Jesus. A Pán Ježiš čoskoro zomrie. And in the middle of this, Jesus says, walk in the light. A medzi týmito dvoma príbehmi hovorí o tom, ako máme chodiť v svetle. That same experience, even bigger, the blind man and now Lazarus, has received the light of Jesus' presence, is also the light of Jesus' cross. Takže svetlo, ktoré uzdravilo toho slepého muža, ktoré oživilo Lázara, je svetlo, ktoré the cross. Yeah? The light that leads to the cross. Svetlo, ktoré vedie ku krížu. All the major events are put together again. Salvation through the cross. Salvation in the light.
Znova tu máme ten príbeh takisto tú myšlienku o záchrane. Záchrana, ktorá vedie až ku krížu. Ktorá ide cez kríž. The background of what John wants to say. Takže to je ten komplexný príbeh, čo nám Ján chce povedať. Jesus shines into our world. Ježiš svieti, prináša svetlo do nášho života. But there's also a very practical application that I now want to move to. A praktická aplikácia, ktorú by som teraz chcel ešte spomenúť. In Psalm 27, the Lord is my light and my salvation. Ako sme čítali na začiatku v Žalme 27, Ježiš je môjim svetlom a mojou záchranou. Hospodin je moje svetlo a moja spása. Verš 1. Jesus shines into my life, into your life. Ježiš prináša svetlo do nášho života, do môjho života. And here we probably recognize that in some ways our experience is all that is encompassed in the story of Ahab. A možno tu nám máme zažívame niečo podobné ako v tej rozprávke alebo v tom príbehu o Ahabovi, čo sme spomínali na začiatku. If you look at your life, you can probably identify some darkness. Ak sa pozrieme na náš život, možno tam vidíme tmavé veci, tmavé oblasti. Our headlines are full of darkness. A všetky titulky sú plné tmavých a temných vecí. Whether it's to the east or to the west, we are surrounded by headlines that remind us of the darkness of this world. Titulky v novinách nám hovoria o tme. The headlines are full of worry about how that will affect our lives. Will we be able to turn on our light this winter? Are we able to heat our homes because of the darkness that surrounds us? Máme strach o tom, či môžeme vôbec mať elektrínu, či môžeme zohriať naše domovy. A to je všetko na základe temnoty, ktorú máme vo svete. We can identify darkness in our lives. Máme možno nejaké veci, ktoré sú temné v našich životoch. Between the headlines and our personal lives, there's darkness. Že titulky, náš život, všade je nejaká tma, je temno. It's probably easy in a quiet moment to reflect on the places in your life that you feel are dark. Možno v nejakej tichej chvíľky, ktorú máme, môžeme sa zamyslieť nad tým, čo sú tie tmavé veci v našom živote. Might be related to the job or no job. Môže to byť spojené s našou prácou alebo s tým, že nemáme prácu. It might be related to family and issues that you might be facing in your families. Môže to byť spojené s rodinou a s problémami, ktoré máme v rodine. Maybe it is your own health or well-being. Možno je to zdravie, to ako sa cítime. Or someone close to you. Alebo niekoho nášho blízkeho. It doesn't take us long to think of darkness. Zrejme nám to nebude dlho trvať nájsť tmavé veci v našom živote. The promise of Jesus though is that into all of those aspects of darkness in your life, His light shines. že jeho svetlo bude svietiť do nášho života. That might not change the situation. To možno nezmení situáciu. It doesn't always resolve the conflicts around us, but it gives us a different perspective of how to deal with the darkness around us. Možno to ani nevyrieši a nezmení tie konflikty, ale dá nám to inú perspektívu, ako sa nad týmito vecami zamýšľať, ako sa na ne pozerať. A flashlight in a cave is not going to change the cave, but it will change how you engage with the cave. Keď máme svetlo v jaskyni, nezmení to, že jaskyňa je tmavá, ale nám pomôže sa inak správať. And that's what Jesus wants to do by reminding us of the creation, by reminding us of the pillar of fire, by reminding us of blind men that receive light. A Pán Ježiš nám chce cez tieto príbehy, príbeh stvorenia, príbeh o záchrany z Egypta, príbeh o slepom mužovi, cez tieto príbehy nám chce pripomenúť, že on je svetlom. Jesus wants to remind us that if he can do that, he can do whatever it needs to in your life. A chce nám pripomenúť, že keď vie vyriešiť takú situáciu, keď vie pomôcť takej situácii, vie pomôcť aj v našom živote. The light in your life. Svetlo v našom živote. And that's maybe the encouragement for this coming year. A to je takým mojím potešením, chce aj pre vás, In all those na budúci rok. moments when we're filled with darkness and gloom and frustration and sadness. V
V momentoch, keď máme pocit, že máme frustráciu, smútok, can we remember that Jesus is the light that shines through all of that? Spomeňme si, že Ježiš je svetlom, ktoré svieti cez toto všetko. It might even be helpful for you to remind yourself very physically of this. Môžeme si to pripomenúť aj celkom fyzicky. If you have moments where you struggle with that, why don't you have a candle by hand? Not that the candle changes things, but light that candle as a remembrance that Jesus is this menorah, this light that illuminates the city. Keď budeme mať chvíľku, kedy sa cítime neistí alebo smutní, frustrovaní, môžeme zobrať treba sviečku a zapáliť ju. Nie, že tá sviečka vyrieši niečo, ale že nám pripomenie túto kázeň o Ježišovi a to, že on je svetlom. The saddest statement in John is that the darkness did not recognize the light that was there. Ján nám hovorí, že tá tma ten tmavý svet nespoznal alebo neprijal to svetlo. What a sad thing for Captain Ahab to walk through his whole novel and limp through the fog the entire time, never seeing the light. Podobne to bolo aj v tom príbehu o tom kapitánovi Ahabovi, ktorý celý život kráčal v tej hmle a nikdy nevidel svetlo. How sad it would be if we were in a cave and there was a flashlight and we wouldn't follow the light that it sheds. Ako by bolo smutné, keby sme boli v jaskyni a boli by sme tam videli trochu svetla, aby sme ho nenasledovali. Where there is fear, let Jesus bring hope. Kde je strach, nech Ježiš prinesie nádej. Where there is pain, let Jesus bring healing. Kde je bolesť, nech Ježiš prinesie uzdravenie. Where there is worry, let Jesus bring peace. A kde máme pocit strachu alebo sa bojíme o niečo, nech Pán Boh prinesie pokoj. Jesus shines into your life. Ježiš svieti, prináša svetlo do nášho života. Just as much as he did into the ancient world. Rovnako ako to bolo v minulosti. In Matthew, Jesus tells his disciples one more aspect of light. V Matúšovi Ježiš povedal učeníkom ešte o jednom aspekte svetla. Jesus shines through us. Ježiš svieti cez nás. When Jesus tells the Sermon on the Mount, keď hovoril o Sermon on the Mountain. The Sermon on the Mount. Kázanie na vrchu. He tells the disciples, you are like a city on a hill. Hovorí učeníkom, vy ste ako svetlo na vrchole hory, na vrchole kopca. You don't have light yourself, but that is okay. Your light is through Jesus. Vy nemáte svoje svetlo, ale to je v poriadku, lebo vaše svetlo je od Ježiša. Your life might not be easier than that of the people around you, but you have a different view of the surrounding. Váš život možno nie je iný ako ostatných ľudí, ale máte iný pohľad na veci, pretože ste ovplyvnení Ježišom. Your journey in the Exodus might be difficult, but it is the pillar of fire that is leading you. Vaša cesta, podobne ako cesta Izraelitov, môže byť ťažká, ale máte pri sebe tento stĺp ohňa, svetla. If you have this light, let it shine. Ak máte toto svetlo od Ježiša, nechajte ho svietiť. Let other people see that you are following this light. Let the illumination you have be visible to others. Nech druhí ľudia vidia, že chodíte s Ježišom, že odrážate jeho svetlo. That's what the world needs around us. To je to, čo svet potrebuje. Everybody knows the darkness. Každý pozná tmu. Everybody is aware of it. Každý o tom vie. What we need to show is that we have the light. Ale my musíme ukázať, že máme svetlo. Jesus is in our midst. He is walking amongst us. He says, I am the light. Ježiš je v našom strede a on ide s nami a hovorí, ja som svetlo. And this year then I hope that psalm might also be your psalm. A tak si prajem, aby v budúcom roku tento žalm 27, čo sme čítali, bol takisto aj vašim žalmom. The Lord is my light and my salvation. Hospodin je moje svetlo a moja spása. May your story not be the story of Ahab, who gets stuck in the fog with his limping foot. Nech náš príbeh nie je príbeh Ahaba, ktorý celý život chodil v mle.
But may your story be that story of a blind man that receives light in the middle of the darkness. Nech náš príbeh je ten o toho muža, ktorý nevidel, dostal svetlo a tešil sa z toho, oznamoval to druhým. May your story not be the one pursuing the pursuit of whales so that you can light your home, but let it be the story of Lazarus who sees light and life in a new way. Nech náš príbeh nie je tých ľudí, ktorí hľadali veľryby, aby si mohli doma zapáliť svetlo, ale nech je náš príbeh príbehom Lazara, ktorý vstane z mŕtvych a vidí veci v inom svetle. Jesus shines into our world. Ježiš svieti do nášho sveta. Jesus shines into our lives. Ježiš prináša svetlo do nášho života. And Jesus also shines through us to others. Ježiš svieti, prináša svetlo cez nás druhým ľuďom. I am the light. Ja som svetlo. Amen. Amen. Dear Jesus, we don't need to be reminded of the darkness. Drahý Ježišu, nepotrebujeme si pripomínať. We're surrounded by it, we're encrouched on it, we sometimes can't see through it. My sme ňou obklopení a častokrát nemôžeme cez tmu vidieť. In this season of lights, we remember that you proclaimed yourself to be the light. A v tomto období, kedy si pripomíname svetlo, pripomíname si, že ty si sám povedal, že si svetlom. We thank you that you bring us hope, Ďakujeme ti, že nám prinášaš nádej, direction, smer and salvation. a záchranu. And as we embrace these and enter the new year, Ako budeme vstupovať do nového roku, we thank you that you allow us to follow you, ďakujeme ti, že nám dovolíš, aby sme ťa nasledovali, that you want to give us this hope že nám chceš dať túto nádej and this fresh perspective. a novú perspektívu. We cling to you Držíme sa teba, as this light that brings us this recreation. teba ako svetlo, ktoré nám prináša nový život. Make us new people in our surroundings Pomôž nám, aby sme boli noví ľudia, zmenení ľudia. as we look forward to you bringing the ultimate light at your second coming. A tešíme sa na to konečné a slávne svetlo, ktoré priniesieš s druhým príchodom. In your name, amen. V tvojom mene sa modlíme. Amen. Amen.